Vítam vás pri novom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. Dnes si ukážeme rozdiel medzi vypočítanou vlastnosťou a metódou. Použijeme rovnaký príklad ako v minulej lekcii, len dizajn bude iný. Využijeme CSS z Vue Bootstrap. Presunieme sa do nášho priečinku. Spustíme si tu náš editor a spustíme si aj vývojové prostredie npm run dev. Mám tu len základnú konstru, takže nič sa mi nezobrazuje a využijem to Bootstrap View a tooltip. Tooltip nám dá takýto výsledok, že budeme mať tlačidlo a nad ním tooltip a keď ukážeme na to tlačidlo, tak sa zmení aj farba. Takže použijeme pre div triedu Jumbotron a aj triedu text center, aby bol ten text zarovnaný do stredu. Použijeme dvakrát značku br, aby bol dostatočný priestor pre ten tooltip. No, v Jumbotrone by to možno ani nebolo treba, tak skúsime to najskôr bez toho. Takže ideme hneď na ten tooltip. Tu máme atribút obsah. Tento atribút urobíme neskôr reaktívnym. Zatiaľ to napíšeme normálne. Vytvoríme si tu vypočítanú vlastnosť menom odzadu. No a keď použijeme atribút show, tak ten tooltip tam bude hneď od začiatku. No a teraz nasleduje ten vlastný text, ktorý bude v tlačidku a použijeme variant tlačidka outline, to znamená, že bude len ten obrys zelený, pretože použijeme typ úspech. No a tam vložíme interpoláciu reťazca, tam pôjde tá pôvodná správa. Ukončíme tlačidlo. A ukončíme aj celý tooltip. Môžeme si to ukázať, ako to zatiaľ vyzerá. Tak vidíme, že zatiaľ je obsah prázdny, pretože sme ešte nedefinovali premennú správa a je tu pevný text zatiaľ. Takže ideme definovať tie dáta. Správa Viktor. Vidíme, že sa to už zmenilo. A keď ukážeme na to myšou, sa zmení aj farba tlačidla. No a teraz ideme pridať tú vypočítanú vlastnosť. Použijeme syntax S6, takže píšeme hneď meno funkcie. Bude to odzadu. A tá funkcia urobí to, že nám vráti tú správu, ktorú si najskôr rozdelí do pola podľa jednotlivých znakov, potom prehodí poradie znakov v tom poli a nakoniec premení
prvky toho pola späť na reťazec. My sme to urobili reaktívne, tak musíme tu použiť direktívu vbind, alebo stačí len skratka dvojbodka. Vidíme, že už je to reaktívne. A ešte, aby sme si ukázali rozdiel medzi vypočítanou vlastnosťou a metodou, tak pridáme odznačik. Odznačik to je batch. Takýto zelený odznačik môžeme dať, alebo ľubovoľná iná farba. Ten odznačik pridáme hneď za tou správou. Tak pridáme tu batch. Aby boli okrúhle okraje, použijeme atribút pill. Variant bude úspech. Tu bude hodnota číslo, tie dáta ešte vytvoríme a ukončíme ten odznak. Vytvoríme tú premennú číslo, uložíme tam jednotku. Ukážeme si, ako to vyzerá zatiaľ. Takže máme tú našu správu, v tooltipe opačnú správu a ešte aj číslo 1. Keď si pozrieme konzolu a prejdeme na záložku View, tak vidíme, že tu máme jednak data, číslo 1, aj správu Viktor a aj vypočítanú vlastnosť odzadu. A ešte upravíme aj tú funkciu odzadu, tak aby nám vypísala do konzoly nejakú správu a to správou bude volali ma. Takže si to spustíme znovu, ideme do konzoly, obnovíme a keď si pozrieme, vidíme, že tá funkcia bola naozaj volaná. No a teraz, ako to prerobiť na metódu, úplne jednoducho. Tu zmeníme computed na metódy, a pretože je to teraz metóda, tak tá funkcia sa musí zavolať. A vidíme, že to funguje úplne rovnako. Len teraz, keď si pozrieme View, tak máme tu len data a nemáme tu samozrejme žiadnu vypočítanú vlastnosť. No a teraz, aký je rozdiel medzi použitím metódy a vypočítanej vlastnosti? Tak máme prístup ku komponentu app, tak prejdeme do konzoly a zmeníme hodnotu pre premennú číslo a dáme tam číslo 2. Došleme a vidíme, že funkcia bola zavolaná. Zmeníme to na číslo 3. Funkcia bola opäť zavolaná. Hoci táto funkcia nemá nič spoločné s týmto číslom 3.
tá funkcia pracuje iba so správou a napriek tomu pri zmene tých reaktívnych dát sa tá funkcia zavolá. Skúsime si, čo sa stane, keď to premeníme späť na vypočtanú vlastnosť. Stačí urobiť dve zmeny, computed, a teraz to nebude funkcia, ale obyčajná premenná. A ideme sledovať, ako sa tá vypočítaná vlastnosť správa. Takže dáme to obnoviť. Vidíme, že aj tu na úvod sa tá funkcia zavolá. Získame prístup k tomuto komponentu. Ideme meniť tieto číslo. Zmeníme to číslo na 2. A žiadny nápis volali ma sa tu neobjavil. Zmeníme to na 3. Opäť žiadny nápis volali ma. Znamená to, že táto funkcia odzadu, tento getter, sa volá jedine vtedy, keď sa mení hodnota sledovanej premennej, čiže hodnota tejto premennej správa. Keď sa mení číslo, tak táto funkcia sa nevolá, pretože zisťovač getter nesúvisí vôbec s touto premennou číslo. A to je hlavný rozdiel medzi vypočtanou vlastnosťou a metodou, že pri vypočtanej vlastnosti sa tá funkcia, ten zisťovač, zavolá na začiatku a potom jedine vtedy, ak sa zmení hodnota, od ktorej ten zisťovač závisí. V našom prípade je to správa. Ak sa zmení iná reaktívna hodnota, v našom prípade číslo, táto funkcia sa nevolá. Má to význam taký, že keby táto funkcia odzadu vykonávala nejaké zložité výpočty, prípadne by sa pripájala na nejakú databázu, tak by sa tento zložitý výpočet nemusel opakovať pri každej zmene nesúvisiacich dát, čím sa ušetrí ohromné množstvo času a aj výpočtovej sily.